Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku JavaScript a využívame pri tom stránku JavaScript Info. Úvod do JavaScriptu. Pozrieme sa na to, čo je jedinečné na jazyku JavaScript, čo môžeme pomocou neho dosiahnuť a ktoré technológie s týmto jazykom spolupracujú. Takže čo je to JavaScript? JavaScript bol pôvodne vytvorený na to, aby oživil webové stránky. Programy v tomto jazyku sa volajú skripty. Tieto skripty môžeme písať priamo do HTML a vykonávajú sa automaticky, keď sa stránka nahrá. Skripty sú poskytované a aj vykonávané ako čistý text. Nepotrebujú teda špeciálnu prípravu alebo kompiláciu, aby sa mohli spustiť. V tomto pohľade je JavaScript odlišný od iných jazykov, ako napríklad tie Java. Prečo JavaScript? Prečo je v tom názve časť Java? Keď sa JavaScript vytváral, tak pôvodne mal iné meno, LiveScript. Ale v tom čase bola populárna Java, no a preto sa rozhodlo používať tento názov. JavaScript bol považovaný za mladšieho, hlúpejšieho brata Javy. Ale veci sa ďalej vyvíjali a z JavaScriptu sa stal úplne nezávislý jazyk so špecifikáciou, ktorá sa volá ECMAScript, a teda v súčasnosti sa JavaScript môže vykonávať, môže bežať nielen v prehľadači, ale aj na strane servera. A v skutočnosti v každom prístroji, v každom zariadení, kde existuje špeciálny program nazývaný JavaScriptový motor. Prehľadač má tento motor v sebe zabudovaný a niekedy mu hovoríme aj JavaScriptový virtuálny stroj. Rôzne motory majú rôzne označenia, napríklad V8, to je ten JavaScriptový motor v Chrome a Opere, Gecko je vo Firefoxi, Trojzubec, Chakra v rôznych verziách Internet Exploreru, Chakra Core je v novom prehľadači od Microsoftu Edge, Nitro a veveričková ryba v Safari. Tieto názvy si je dobre zapamätať, pretože sa často používajú v článkoch od vývojárov, ktoré nájdete na internete. Aj my budeme často používať hlavne V8. Keď sa niekde dočítate, že funkcia X je podporovaná V8, tak to znamená, že bude určite pracovať v Chrome a Opere. Ako pracujú tie motory? Motory sú komplikované, ale zjednodušene môžeme to povedať takto. Motor zabudovaný v prehľadači číta, parsuje skript. Potom ten skript konvertuje, kompiluje v strojový jazyk. Tento strojový jazyk sa potom rýchlo vykonáva. Motor aplikuje optimalizáciu v každej fáze tohto procesu. Sleduje dokonca skompilovaný skript, keď beží, analyzuje dáta, ktoré cez neho prebiehajú, a potom aplikuje optimalizáciu na základe týchto zistení. Čím sa ten skript ešte zrýchluje. Čo dokáže vykonávať JavaScript zabudovaný do prehliadačov? Moderný JavaScript je bezpečný programovací jazyk. Nemá prístup, nízkoúrovňový prístup do pamäte ani k CPU, centrálnej procesorovej jednotke, pretože prehliadače to nepotrebujú. Schopnosti toho JavaScriptu veľmi závisia od prostredia, v ktorom ten JavaScript beží.
Napríklad, keď beží v prostredí Node.js, tak vtedy má prístup k súborom, môže ich čítať, zapisovať, môže vykonávať sieťové žiadosti. V prehľadači môže JavaScript robiť všetko týkajúce sa práce s webovou stránkou, poskytuje interakciu s užívateľom aj s príslušným webovým serverom, z ktorého tá stránka pochádza. Príklady, čo dokáže robiť JavaScript v prehľadači, dokáže pridávať nové HTML na stránku, meniť existujúci obsah, modifikovať štýly, reagovať na akcie užívateľa, ako sú napríklad kliknutia, pohyby kurzorom, stlačenia kláves, posielať požiadavky cez internet s ďaleným serverom, sťahovať a nahrávať súbory, technológie Ajax a Comet, získavať a nastavovať cookies, čo sú malé súbory, klásť užívateľovi otázky, ukazovať správy, ukladať dáta na strane klienta do lokálneho úložiska.